Priatelia, vitajte pri súvislostiach. Dnes sme si spolu s Elom Rafajom, ahoj Elo. Ahoj, pozdravujem teba aj našich divákov. Pozvali skvelého hostia, ekonóma analytika v Inštitúte národnej politiky Ľudovita Štúra a autora publikácií o deštrukcii ideológie neomarxizmu na našu civilizáciu, pána Pavla Fendeka. Dobrý deň, prajem. Pán Fendek, vy ste autorom knihy, my ich tu aj máme, teda máme jednu z nich, a to je Súmrak európskej civilizácie. Toto je prvé vydanie, teda druhé vydanie už. Áno, aktualizované. Aktualizované, čiže tá vyšla v 2 vydaniach na Slovensku. To je v Čechách vydané. Toto je v Čechách. Aha. Áno. Ale v Českej republike vám vyšla aj druhá knižka. Aj druhá kniha, a to Európa v smrteľnom sevržení multikulturalizmu a islámu v češtine. Tak. A to trošku nadväzuje na našu tému, kde sa budeme baviť dnes o ideológiách v našom každodennom živote. Aj keď naša ústava hovorí, že Slovenská republika sa neviaže na nejakú ideológiu, tak veľmi dobre vieme, že realita je trošku iná. A ako sa hovorí, politika ako taká nie je zlá, ale politiku tvoria ľudia, tvoria ju politici. A je veľmi veľa verejných činiteľov, ktorí sú nasiaknutí rôznou ideológiou, ako je neomarxizmus, alebo zelená agenda. Multikulturalizmus. Tak. Veľmi obľúbená je dúhová agenda. Presne tak, LGBTI. A samozrejme nemôžeme opomenúť ten náš známy progresivizmus, ktorý je tu nasiaknutý v našej spoločnosti tiež veľmi silno, intenzívne. Moja otázka na vás, pán Fendek, inak sa rozprávam s obomi pánmi, dnes aj s Elom Rafajom, aj s pánom Fendekom, je, kde sa tento deštruktívny fenomén vzal a aký bol vlastne zámer, koho bol zámer, alebo prečo tento zámer vznikol, aby bol nejakým spôsobom daný do našej spoločnosti. V prvom rade v Amerike to bolo také typické, potom to prešlo aj do Európy a už to vidíme aj u nás na Slovensku. No, ono to až také jednoduché nie je, ani nebolo, lebo tento proces začal pred viac ako 100 rokmi a má to súvislosť s Karolom Marxom, čiže s 19. storočím, lebo 19. storočie bolo najplodnejšie, čo sa týka najrôznejších ideológií, či už utopický socializmus, potom treba anarchisti, 19. storočie to bola priam explózia, ale úplne prvotiny, tak to je osvietenstvo, Voltaire a títo spustili tú lavínu. Nikde na svete, len v Európe, sa začali množiť rôzne filozofické smery moderného charakteru, ktoré nemali nejak spoločné viac menej s kresťanskom a tým pôvodným, dá sa povedať, kultúrnym kódom európskej civilizácie. Na celom svete, ale v najvyspelejších krajinách. No, jak si ono sa to tak neudialo, sa pravý opak, nastalo to v Rusku, ale za podmienok vojnových. Čiže za normálnych okolností by to nebolo možné. Lenže tým, že zvíťazil v jednej krajine, tak podľa učenia marxistického mala tá revolúcia pokračovať na celom svete. Lenže ona sa zasekla, lebo až takú podporu tí komunisti vo vyspelých krajinách nemali, napriek tomu, že teda tá vojna bola krutá, skončila ako skončila. Takže vznikla medzi tými komunistami dilema, no že a čo? Čo sa vlastne udialo? No a prišiel tam Antonio Gramsci, zakladateľ marxizmu, ktorý zistil, že tá revolúcia bola ako si príliš krvavá v tom Rusku. A že takýmto spôsobom vo vyspelejších krajinách a kultúrnejších krajinách, to môžeme povedať, že bol ten zábal kultúrnejší ako, dá sa povedať, ruské impérium, ktoré zahrňalo stovky tých národov, národností a tak ďalej. Z nášho pohľadu samozrejme. Tak treba urobiť takú jemnejšiu formu
a ísť cez kultúrne inštitúcie. To znamená, že ovládnuť myseľ tých ľudí pomalým a hlavne dlhým pochodom inštitúciami a potom tá moc padne tým už neomarxistickým intelektuálom do rúk ako zrelá hruška sama. Čiže tam už nebol ten vzťah ako proletariát, tá radikálna revolučná sila, ktorú vedie komunistická strana, tak potom už neomarxisti mali už nový proletariát, lebo ten starý proletariát ako si nebol až taký revolučný. Takže revolučnou silou sa stali radikálne menšiny akéhokoľvek charakteru. Či už naozaj charakteru, alebo anticharakteru. To bolo jedno. Hlavná vec, že boli radikálne. Preto máme v tom LGBT, radikálna mládež, feminizmus a proste všetko dohromady tvoria radikálne menšiny, ktoré nastúpili, nahradili ten starý robotnícky proletariát a stali sa novým proletariátom, na čele ktorého samozrejme nie stojí komunistická strana, ale neomarxistickí intelektuáli a oni nastolia diktatúru proletariátu. Čiže diktatúru menšín. Nie, diktatúru proletariátu. Tak toto, najprv diktatúru proletariátu, ale nastolia ho oni a oni budú vládnuť ako príslušníci tých menšín, samozrejme v spolupráci s pôvodným proletariátom a tak ďalej, ale už nitky ťahajú tie intelektuálne elity neomarxistické. No a toto ma presne zaujíma, z akého zázemia pochádzali títo ľudia, lebo oni začali byť akoby veľmi blízky tým chudobnejším častiam. Tam sa ničila tá idea toho monarchizmu a aristokracie, ale v podstate to zázemie tých mnohých marxistických alebo neomarxistov, alebo ako by sme povedali, sú, že pochádzali asi z toho aristokratického prostredia? No z aristokratického zrovna nie, ale z bohatých nie rodín. Všetci, ale z bohatých rodín a dosť často z bohatých židovských rodín. Čiže tam to ako, viete, používam ako rôzne druhy informácie a v súčasnosti je taký stav vo svete, že musíte mať veľmi veľa zdrojov informácií, aby ste si mohli utvoriť reálny obraz. Takže ja bez problémov ako používam zdroje z Ameriky, z Ukrajiny, z Ruska, z Izraela. Bežne z Izraela. No a nerobí mi to nejaké vlastne žiadne problémy, skôr naopak. Dobre, takže je to verifikované. Keby sa ozval nejaký progresívec, prepáč, že odkiaľ to vlastne máte, alebo je to len jeden názor. Ale ja by som to doplnil tak, že v podstate tá prvá vlna boli, hnacou silou boli tí anarchisti a tá chudoba, pretože jednoducho masa sa musí pohnúť. O tom je revolúcia. Keď sa masa nepohne, no tak revolúcia nie je. Museli zabiť akože v úvodzovkách v médiách Šmída, agenta, aby sa pohla aj u nás novembrová revolúcia. Ale potom tá druhá vlna, už tá neomarxistická a vôbec tá tzv. Moderná ľavica, to pre mňa pôsobí skôr, to sú intelektuáli, alebo niekedy až pseudointelektuáli. Ľudia, ktorí sa nadraďujú, navyšujú. A keby sme sa pozreli do tých neskorších súvislostí, tak vidíme tam tú nadradenosť. Že ten progres, ktorý oni ponúkajú a vývoj dopredu. No, práve k tomu a to majú podobné s tými marxistami. Elod načal ako celkom ako zaujímavú časť. Totiž oni, títo neomarxisti, ešte aj Lukáč tam patril, ten mal dočinenia, to bol Maďar, ktorý
jak si sa účastil Maďarská, teda Slovenská republika rád a maďarský vpád. Že kto nás zachráni pred európskou civilizáciou. Čiže oni boli od samého začiatku anticivilizačne, protieurópsky nasmerovaní. To je len ako poznámočka na začiatok. No a im sa podarilo v roku 1923 založiť vo Frankfurte nad Mohanom Inštitút pre sociálny výskum na univerzite a od ich čas sa to volá Frankfurtská škola. Preto sú to neomarxistické frankfurtské školy. To znamená, že sú to marxisti nového typu, preto neomarxisti, ktorí sú ale stále komunisti, len sú to kultúrni komunisti, ktorí ako uznávajú rovnosť všetkých kultúr, ich hodnotových systémov a príslušníkov. Čiže kultúra karniválov je rovná kultúre našej a treba čínskej a podobne. Čiže ono sa to mrviť začalo hneď z počiatku. No, veľmi známy bol tam Erich Fromm. Ale podstatné je, že oni skúmali, ale jak si ako medzi medzi intelektuálne prostredie sa nejak moc neuchytili, lebo to nevedeli nejak robiť. A vzhľadom na to, že väčšina z nich, pokiaľ všetci boli Židia, tak po roku 1933 museli ako zdvihnúť kotvy a presúdnuť sa do USA a tam vytvorili všetky tie podmienky, ktoré neskôr sa uplatnili práve v USA, o tom, čo sme hovorili predtým, že tam to vlastne začalo. Ale začalo to kvôli tomu, že tam sa tie myšlienky rozšírili v tých kampusoch amerických, tak postupné prerastávanie, ten pomalý... Tam bola na to dobrá pôda. A ešte tam bola znova, tak ako Sovietsky zväz vznikol ako výsledok prvej svetovej vojny, tak oni mali vojnu vo Vietname. Čiže zase nenormálne podmienky, čiže protivojnové hnutia a tak ďalej, mládež, čiže revolučná situácia a oni sa do toho vrhli. A okrem toho mali tam už potom takých, by som povedal, osobnosti, ktoré vedeli tie ich myšlienky podať, predať. A to boli Adorno a hlavne Marcuse. Marcuse sa to píše. To bolo v ktorej dobe asi? No, to bolo po druhej svetovej vojne. Kritická teória, jednorozmerný človek a proste takéto veci tento Marcuse popísal a začal oslovať mládež. Čiže oni začali čítať jeho knihy a spustilo sa to teda tým, že tá vietnamská vojna sa príliš dlho naťahovala, bola zameraná na likvidáciu komunizmu, ako takého, proti šíreniu komunizmu. Nevšimli si Američania, americká vláda, že doma sa šíri iný druh komunizmu. Čiže nech nie vietnamská vojna, tak to nemáme, čo teraz máme. Takže niekedy, ako sa hovorí, že iniciatívny blbec horší od nepriateľa, tak keby nerobili nič, tak by urobili to najlepšie, čo by mohli urobiť Američania. Ale stalo sa, no a tým činom, tie obrovské tie protesty protivojnové, a tým sa spustila, bol to začiatok tej kultúrnej revolúcie, o ktorej písali títo neomarxisti od samého začiatku. Začala mládež čítať spisy Marcusa a keď demonštrovali napríklad v Paríži, a tak v Paríži, tam to bolo hlavné, tak tie transparenty, tak bolo Marx, Mao, Marcus. To bolo ich heslo. Čiže oni boli tak nadšení tým ľavičiarstvom, že prvý bol Marx
a potom veľký kormedielník Mao, ktorý urobil tiež robil kultúrnu revolúciu a veľký skok do toho neznáma, čo stalo pár miliónov životov. No a týmto činom vtedy sa spustila kultúrna revolúcia u nás v Európe. Čiže v roku 1923 za to začalo ideologicky, čiže sa konštruovala tá ideológia ako systém, rovnako ako marxizmus, že bolo to napísané, z akých zdrojov to vzniklo a tak ďalej. No a po tých 35 rokoch toho, že ako to skúmali, keď už toho veľa vyskúmali, tak sa našiel ten Marcus a Adorno a spol, ktorí dali tomu takú formu, že tomu začali hlavne tá mládež rozumieť a začali to obdivovať a príjmať za svoje. Týmto činom sa rozhýbali a v tom 68. roku naplnené ako plyn sa spustila tá kultúrna revolúcia s tým, že reálne hrozilo, že ten ich komunizmus víťazí. Lenže ešte vtedy existovala aj silná pravicová časť politického spektra, aj iní ľavičiari, ako boli komunisti a neomarxisti, a v tom čase oni neprerazili. Čiže to sa postupne ako usadilo, ale v tých vysokoškolských, tých intelektuálnych kruhoch to ostalo a postupne tým pomalým, dlhým pochodom inštitúciou tak ovládli všetky sféry, či to bola intelektuálna, akademická, ekonomická a politická. Rozliesli sa ako po 89. roku naši komunisti po všetkých možných politických stranách a fakticky zjednotili politický systém, teda vlastne som nehovoril zglajšajtovať. Že či ste v CDU, CSU alebo v Zelených, tak máte základný program ten istý. No vtedy to ešte nebolo tak zrejmé. Do konca roku 1989 to len zrelo. Vtedy si to ešte nemohli s takýmito nezmyslami výjsť na povrch, lebo by boli zmetení hlavne tými komunistami z východu, nami teda. A to by prehrali. Ale tam treba povedať, že samotný komunizmus a ľavičárstvo od začiatku sa trieštili. Bolševici, potom tam boli trokisti, potom sa nazvali komunisti, potom zasa títo sa volajú kultúrni komunisti. V samotnom komunistickom hnutí si mal albánsky typ komunizmu, juhoslovanský, čínsky, vietnamský. Čiže to je, aj keď ty hovoríš o nejakej snahe, myslím, že oni medzi sebou súperili a ostatne vlastne aj ten fašizmus je vlastne ultraľavičiarska extrémistická ideológia a vlastne aj Hitler prednášal ako prvý na zrazoch komunistickej strany, respektíve tých robotníckych strán a potom vznikli sociálno-demokratické a potom sa dlho sporili a preto prišiel napríklad Stalin a na tretej internacionále jasne povedal tú nálepku, ktorú dnes progresívci používajú na väčšinu svojich oponentov, fašisti, a povedal to v tej súvislosti, že tam bolo vlastne pnutie vo vnútri toho hnutia, lebo to musela byť jednota, akože len komunistická. Čiže už tam vidíme ten jeden názor. A oni medzi sebou súperili v podstate, že ktorý názor je ten správnejší, pevnejší. Hej? A preto sa vzájomne aj likvidovali aj vo vnútri. A dnes to vidíme tiež, že presadzujú jeden názor. No a on povedal, že tak všetkých tých oponentov, tie robotnícke strany, ktoré nechceli prijať čisto, že diktatúru proletariatu alebo že pod komunistickou stranou, ale aj sociálno-demokratické strany, ktoré im prekážali. A vlastne Mussolini vychádzal zo sociálnej demokracie, čo aj vydával časopis Avanti a mal tam tú Balabánovú. Áno, z bývalého cárskeho Ruska. No a on povedal, a my ich všetci budeme nazývať fašisti
a oni sa nebudú môcť brániť. A toto je vlastne zmysel toho, že vlastne v tom je vlastne nebezpečenstvo týchto ideológií, že oni si vytvoria aj vnútorného, aj vonkajšieho nepriateľa. A bojujú proti nemu, pretože revolúcia je boj a ja by som ťa len doplnil v tom, že tá kultúrna revolúcia, aby nám tomu rozumeli, vieš, aj mladí ľudia, ona bola predovšetkým sexuálna revolúcia pre mladých ľudí. Hej? No toto som inak chcela dodať. Na tých univerzitách v 68. my sme tu riešili iné problémy a tam prebehla normálne sexuálna revolúcia. Čo to znamená? To bol stret generácií. Akýsi vzdor, odpor, spochybnenie autorít. Z môjho ponímania, to, čo sa vlastne vtedy dialo, tak trošku z iného súdka, bolo práve to, že veľmi veľa mladých ľudí práve v tých 50. 60. rokoch sa začalo ako keby prebúdzať, začali byť veľmi uvedomelí. A to podľa mňa ako si nevyhovovalo. Oni bojovali aj proti vojne vo Vietname a podobne. Tak... Veď aj, bývalý generálny tajomník NATO. Bol známy tým, že on bol vlastne jeden z takých tých nosičov vlajok odporu vojny vo Vietname a nakoniec v strede života a na konci skončil ako generálny tajomník NATO. No a práve to som chcela povedať, že práve tým, že tí ľudia boli už trošku niekde inde, tak ich bolo treba upratať, predpokladám. A vtedy sa začali dávať von drogy, lebo to bola tá, ako si hovoril, sexuálna revolúcia, kde sa začali používať drogy, tam sa úplne utlmilo to vedomie tých ľudí a začala sa táto propaganda a veľmi silná ideológia. Aspoň ja to vnímam v rámci 50. 60. rokov. A ešte jeden moment je tam taký dôležitý a to je nielenže radikálnosť, to je terorizmus. Ako s ultraľavicou neomarxistickou sa spája to, čo my dnes voláme terorizmus. Tam bol zavraždený premiér taliansky Aldo Moro. V Nemecku boli vraždení ľudia, Rotenbrigaden. To boli 70. roky a polovička 80. rokov bola absolútne krutá. Tam sa strieľalo, vraždilo. Teraz, keď sme možno spomíname Kirka, tak niečo podobné sa dialo už v tej dobe. A v tom je ďalší ten moment, že oni sa trošku ako keby utlmili, ale tá agresivita, ktorá z nich vyviera, nezmieriteľnosť, bojovať, tak tá im zostala v podstate dodnes. A to majú spoločne. Či to bol bolševik, komunista, či to bol nejaký neomarxista. Ostatne marxistické strany v Taliansku bežne mali silu a boli aj vládnymi stranami. Potom sa pretransformovali na tie modernejšie progresivistické výhonky alebo populistické strany, povedzme si, áno, napríklad tá súčasná strana 5 hviezd v Taliansku vlastne má korene niekde tiež tu, len prijala niečo ako u nás Matovič, taký ten ľúbivý sociálny populizmus. No, tá sexuálna revolúcia mala svoj logický zmysel. Totiž predstavte si, že by som tam ja prišiel takto pred mikrofón na to zhromaždenie a začal by im tam vykladať tieto reči, čo teraz vediem. No, počúvali by ma tak nejaký čudný chlapík. Ale keď tam prišiel niekto s ľúbivými heslami, a ten sex to bol droga, nielen droga, ale uvoľníme mravy, toto nasali tú sexuálnu voľnosť a nasali aj tie ideologické záležitosti. Čiže jedno s druhým. Jednoduše, však už Komenský teda učil, že od jednoduchého zložitého. Čiže ten sex je to jednoduchý, že? Takže ako cez tento sex drogy si osvojil napríklad Cohn-Bendit, Dučke a spol. To boli takí študentskí vodcovia, ktorí potom prerazili aj v Európskej únii. Napríklad Barroso, povedzme, to bol šéf Európskej komisie, známy revolucionár. To bol maoista. Portugalský. Ťažký maoista. Čiže korene Európskej únie sú nacistické a realizovali ich ľudia s koreňmi marxistickými až maoistickými aj nacizmus
a komunizmus dohromady. Čiže to je niečo, čo je veľmi nebezpečná. Napríklad Benito Mussolini, keď sme už pri tom, tak tá Balabánova, to bola veľká kamarátka Lenina mimochodom a tá mal taký hlboký pohľad, on bol mačo, ten Mussolini, tak učiteľ, ale taký trhán. A ona bola známa revolucionárka, táto Balabánová. No a ona sa ho ujala a ona z neho spravila ľavicového revolucionára, ktorého uznával ešte aj Lenin. Ale keď videl, ako to bolo v prvej svetovej vojne, tak on si založil vlastný typ komunizmu. Volal sa fašizmus. A od fašizmu, na to sa kúkol Hitler, a on skopíroval fašizmus, len mu dal rasistický podtón a už to máme. Čiže, no ale názov zostal národný socializmus. Čiže my tu operuje sa s pojmami, že extrémna pravica, a to je akože fašizmus, nacizmus, a nie, to je extrémna ľavica, to kvôli tomu, ale kvôli Stalinovi, lebo on uzatvoril ten pakt a keď sa hrnul teda s Hitlerom, a keď sa hrnul Hitler cez Francúzsko, tak spočiatku to bolo podávané, že no hej, to Nemecko si vyrovnáva účty z prvej svetovej vojny s imperiálnym Francúzskom. No až potom, keď ich napadli v 1941 roku Nemci, tak potom to už neboli kamaráti, ale do tých čas boli súdruhovia spoloční, lebo boli obidva ultra extrémna ľavica. No a doteraz Rusi, aj súčasní, tak tí nepoužívajú výraz nacizmus. Oni sa tomu akože bránia. Oni nemeckí fašisti, lebo ten nacizmus, národný socializmus, socializmus, ale však tam sú veľmi tenké hranice. Hej, čiže ono tie konotácie sú také veľmi jemné, tenké a sú dôležité, len treba ich vidieť. Keď ich nevidíte, keď máte tú hrubú optiku bežného človeka, tak nemáte šancu to zbadať, že to existuje. A ešte jedna záležitosť. V súčasnosti do zvolenia Trumpa tak celá táto neomarxistická progresívna ľavica fakticky stala takýto krôčik od toho, aby získala absolútnu moc, totalitnú moc. To znamená, že všetko, čo sa deje v súčasnosti alebo dialo, tak bolo robené kvôli tomu, aby získali tá finančná oligarchia, nadnárodná plutokracia, aby získali globálnu moc. Preto sa volajú globalisti. A k tomu potrebovali rozmlátiť národné štáty v Európe, priemysel, proste všetko. Ale aj z akého dôvodu? Pretože využili na to práve tú ideológiu lavičiarsku, ktorá bola... Multikulturálnosť. Bola predovšetkým internacionálna. Revolúcia bola vždy internacionálna, hej, tá červená. A dnes podobne nositelia progresivizmu vlastne len nazvali internacionalizmus, sa nazýva možno, že v Európe nejaký unizmus, jednota všetkého musí byť, jednotné hlasovanie a tak ďalej. A vlastne využijú to, že oni sa považujú za nejakých svetoobčanov. Čiže ľavičiar cítil, tak povediac, pred nejakými 80 rokmi s tými inými súdruhmi vo svete. A dnes moderný ľavičiar, progresívec, ale z toho istého cesta, akože cíti so všetkými svojimi súdruhmi, s menšinami, s migrantmi, sexuálnymi menšinami. Čiže, a toto, ak dovolíš, práve vyhovovalo to vedomie neprirodzeného vývoja. Že som človek, som Slovák, ale zároveň som teda aj príslušník nejakej civilizácie
a samozrejme som pozemšťan. To sú nejaké také prirodzené logické stupne. Oni nie, oni všetky tieto potrebujú potlačiť, podhodia len ľudské práva a univerzalizmus. No. Ale to len z dôvodu nevedomia, ale peňazí. To, čo nazvali tí, ktorí projektujú alebo analyzujú súčasne aj svetové dianie, a to bolo ešte v polovici 80. rokoch v think tanku americkom Freedom House, a oni to nazvali, že vyrábajú vlastne tento proces globalizačný, ktorý ide z Ameriky, a nejako sa pospájali ekonomické a ideologické záujmy, oni nazvali občanmi financií. To znamená, dnes vyťahneš kreditku a pokiaľ nie si v Rusku, hej, alebo v Číne, kdekoľvek pichneš kreditku, tak hlási sa ti, si občan financií, vydáme ti tvoje peniaze. Takže je to o tomto. Roztrhnúť väzby na rodinu, na vlastný národ a národný štát a urobiť človeka alebo dať mu dojem, že kdekoľvek môžeš ísť, stačí ti len táto kreditka. V podstate za chvíľku to bude čip? Ty ani nepotrebuješ vlastne nejakú ID kartu, lebo my ti dáme teraz elektronickú a týmto vlastne chcú, jak ty hovoríš, zglašaktovať celé ľudstvo. A v tom je to nenápadným, sofistikovaným spôsobom. Áno. No, takže oni už boli takýto kúsok od toho, aby ten cieľ splnili. Lebo v Európe už pomaličky bolo jedno, či volíte stranu zelených, alebo fialových, alebo CDU, alebo čo proste bolo jedno. Bolo to mainstream. Tie strany, ktoré sa vymykali, boli extrémne pravicové a protidemokratické. Akože? Zopár si táto ešte použijem. No, ale stalo sa niečo, čo jak si zmenilo. Jak si k tomu, aby fungovala ekonomika, treba suroviny a tak ďalej. A jak si na suroviny bohaté je Rusko a zároveň sme chceli, aby sme tie suroviny a jak si Rusko ovládli cez Ukrajinu, otvorene to hovorím, takto to je, takto to bolo. No Rusi sa naštvali a hodili do toho vody a je vojna tam. Takže to bola prvá hovoriť, čierna labuť sa tomu hovorí. Mm-hmm. No a jak si potom Trump. To je ďalšia čierna labuť. To sú ďalšie vidly. A teraz oni ostali takýto kúsok spočiatku, takýto kúsok od konečného čtiera a teraz vôbec nevedia, čo majú robiť. Čakať, kým Trump skončí to volebné... Tak najskôr sa pokúsili ho zabiť. Čiže takto. No a to je situácia, jeden múdry človek povedal, že ťažké je získať moc. A hlavne takúto v podstate už absolútnu moc, globálna moc. Lenže ľahko je ju stratiť. Ťažko je ju udržať. Ešte ťažšie ju udržať. Lebo a momentálne sa deje to, že všetky prostriedky, ktoré chceli použiť, ako je to zosieťovanie a internet aj AI, tak sa začína obrácať proti ním. Čiže viete si predstaviť, aký on musia byť naštvaný? Že všetko, čo to robia, preto oni sú ochotní riskovať aj 3. svetovú vojnu, lebo viete si predstaviť, keď ste takýto kúsok pred cieľom a predbehne vás korytnačka. Ale to je nielen v tomto, Pálo, to je aj miera, čo by sme mali zdôrazniť, je miera fanatizmu. Fanatik je fanatik a je najnebezpečnejší druh na planete. Pretože fanatik nezohľadňuje dôsledky. A Trump, keď o ňom hovoríme, tak vlastne po tej zlomovej udalosti alebo bode zlomu, ktorý bude zrejme to zavraždenie Charlieho Kirka, tak povedal, že nastáva vlastne doba nesenia zodpovednosti, doba dôsledkov, on to volá. Oni možno hovoria postfaktická doba, lebo fakty nepoužívajú, nepotrebujú ľavičiari, progresívci, ale čiže pôjde sa do dôsledkov. A jedným z tých dôsledkov je
riešiť fanatizmus. Nie je to, čo oni zaviedli na druhého. Jak sme hovorili, že komunisti hneď si označovali každého nepriateľa za fašistu. Ešte aj tých vlastných vlastne. Áno? Alebo ich nazvali revanšisti a podobne. Kontrarevolucionári. Ale oni vlastne všetkých a priori, ktorí sú proti, alebo aj tí, ktorí sú len pasívna, väčšina mlčiaca, sledujúca, považujú za nepriateľov. Pretože fanatik neznesie iný názor. A tu už to došlo tak, že Trump síce ide odstrihnúť zdroje, lebo na to potrebuješ peniaze, že? Na rôzne tie protesty a tie kampusy a tak ďalej. Ale preto oni vymysleli, vždy sú oni o krok vpredu, pozor, nepodceňovať ich treba. Vymysleli si niečo, čo je ťažko uchopiteľné, a to sú tzv. Zločiny z nenávisti. A presvedčili vlastne väčšinu, alebo presvedčajú, že zločincom názorovým môže byť len beloch, heterosexuál a konzervatívec kresťanskej viery, rodine založený a tak ďalej. A pritom tými skutočnými zločincami sú vlastne oni. Čiže pokiaľ tu nepríde k definícii, ako prevzali, že nacizmus je zločinecká ideológia, v našom zákone mimochodom dvoch máme uvedené, že komunizmus bol zločinecká ideológia, len bohužiaľ nie je nadstavba, tak pokiaľ nebude definované, že progresivizmus je zločinecká ideológia a nezačne sa tá kontrarevolúcia tej normálnej väčšiny a vlastne čo má aj štát robiť, keď ho niekto ide likvidovať, rozoberať na súčiastky, no tak logicky asi musím ten štát brániť, veď to je povinnosť každého verejného činiteľa. Pokiaľ toto, podľa mňa, Palo, nebude, možno, že sa zúžili takto, jak ty hovoríš, ale oni sa nadýchnú, počkajú a máme tu ešte väčší problém, ako je teraz. No. Môžem ešte na chvíľočku, hneď sa môžem vrátiť k tomu. Ide len o to, že ty si už naznačil, teda dvakrát si začal hovoriť o tej, spomenul si vraždu Kirka a zdá sa teda, že to malo práve ten podtón, že tu bola silná komunikácia práve v určitej opačnej strane. Ako to vnímate vy? Lebo zdá sa, že tie rozdiely sa ako keby viac prehlbili medzi tými dvomi stranami. No, tak. Ten Kirk u nás bol, neznám, ja som o ňom nikdy nepočul, avšak tam bol vplyvný konzervatívny polopolitik, poloaktivista, proste v podstate bloger na spôsob českého vidláka, toho Stierzika. Mm-hmm. Len on až tak do tej politiky nešiel, ako ten Stierzik. No a vyjadroval myšlienky a cítenie tých bežných ľudí, ktorí budovali tú normálnu Ameriku, ktorá naozaj bola veľkou. No a samozrejme týmto činom bol trnom v oku tých extrémnych ľavičiarov a sa naozaj rozhodli teda, že ho nejakým spôsobom zlikvidujú. Lenže v podstate oni obvinujú pravičiarov, že oni vytvárajú napätie, kdežto teraz, keď zastrelili toho Kirka, nikto nezatlká výkladné skrine, obloky a tak ďalej, hoci aj tí pravičari sú fantasticky ozbrojení, lebo sú to Američania. Kdežto, keď tam ten kriminálnik Floyd bol takzvané udusený, tak vznikli také nepokoje, ktoré stali $2 miliardy a ešte si kľakali na kolená kade-tade a hlavne v Anglicku. Šialené. Úplne šialený systém. A teraz presne to, čo robili
takto extrémna ľavica, no presne, nie, ale podobne, dávajú ochutnávať tú medicínu zo strany Trumpa práve týmto ľavičiarom. Lebo zakázali toto. A teraz sa mohutne tento zákaz je nedemokratický a tak ďalej. Tu tam mám, ale nebudem to hľadať, citovať. Je to nedemokratické. A existuje internet a hneď. A vtedy, keď ste vyhádzali, a ten dotyčný, čo ho vyhodili, tak sa takto ozýval. Ale keď vyhádzovali toho Tuckera Carlsona, ten istý moderátor, ktorý takto vášnivo sa zastával toho, ktorý bol vyhodený, tak vtedy volal potom, aby vyhodili Tuckera Carlsona. Mm-hmm. Čiže všetko to, čo oni robili, to je v poriadku. Bolo vtedy v poriadku, lenže teraz Trumpovci robia, ale inteligentnejším spôsobom a jemnejším spôsobom, ale tvrdo, to isté, čo oni, a týmto činom ukazujú tú prehnitosť demokratickej strany a dokonca je až volanie po jej zrušení. Že síce to by bol zásah veľký ako inštitucionálny zásah do fungovania amerického štátu, ale oni to tak sprznili, tá demokratická strana, že už je natoľko extrémistická, že ohrozuje stabilitu spoločnosti. A prečo? Lebo to, čo som hovoril o neomarxizme, tak v Amerike sa im hovorili liberáli, ako ľavičiari, a nakoniec sa stali progresívni liberáli. To existuje u nich, progresívni liberáli sú u nás PSK. My máme ešte aj iných. Ktorí sa ukrývajú pod inými názvami. Mélenchona. To Francúzsko. To Amerika nemá. Oni majú len týchto jedných. Čiže tam je systém dvoch strán. Čiže my v Európe máme dvoch takýchto magorov, pardon za výraz, progresívni liberáli a potom sú to progresívni neomarxisti toho neomarxistického stylu, Mélenchon. No a v Amerike tým, že ten prezident má takú moc a okolie, a keď sa stal takýto prípad, tak je, dá sa povedať, veľká pravdepodobnosť, že môžu uspieť. To ešte nie je isté, ale toto, čo urobili, ako títo extrémne ľavičiari, teda progresívni liberáli v USA, tak to môže byť začiatok ich konca a nemusia ich možno ani zrušiť. Oni budú marginalizovaní tým, ako bude tá spoločnosť vychovávaná prostredníctvom tých rôznych obmedzení, ktoré budú touto vládou vydávané. No, že to je dlhý proces. Trump má ešte koľko? 2,5 roka. No, my sme proroci. Podľa mňa to je typický znak vývoja spoločnosti, zasievania fanatizmu a ideologickej nevraživosti, ktorý vlastne prešiel už aj úplne do rodín, na pracoviska, všade. A je to výsledok, čo som chcel povedať. Vieš, keď niekto celé 10 ročia trvale pôsobí, má vytvorené inštitucionálne podmienky na to, obsadí akademickú pôdu, ktorá vychováva budúcu inteligenciu, ktorá bude vychovávať zasa ďalších žiakov, študentov a tak ďalej. Tak to nemôžeš len tak, to musí byť tak ako v Nemecku, kde prišla dôsledná denacifikácia. Bol si profesor XY, no a čo? Nositeľ Nobelovej ceny, no a čo? Bol si označený za nacistu, ideš z kola von a pôjdeš upratovať verejné záchody. Čiže ak takýto rázny prístup musí
prísť. A bohužiaľ, ja som v tomto asi skeptik, pretože tá nevraživosť je jednoducho už v nás, je v našich bunkách, génoch, mysli a spôsobila to ľavica. A preto možno prišla kongresmanka Greenová, konkrétne pre Ameriku, s nápadom, že by sa mohla rozdeliť na tzv. Červené a modré štáty. To znamená, tam, kde majú prevahu republikáni, by vznikla nejaká... By sa vrátili vlastne do konfederácia. Vlastne do tej občianskej vojny sever proti juhu a vznikli by opäť. Vlastne išli by späť tam, ako to bolo. A v podstate to je taký typický znak, veď každá revolúcia vlastne je občianskou vojnou. A oni spôsobili tiež aj v Rusku, carskom, občiansku vojnu. To bola typická občianská vojna. A vlastne tá kultúrna revolúcia je istým spôsobom tiež taká soft, ako sa hovorí, občianská vojna, kde prebieha v podstate boj o názory, o prevahu myslenia a tak ďalej. Takže vidíme, že ako to všetko spolu súvisí. Jednoducho ty nemôžeš odstrihnúť. Ak má niekto takýto charakter, že som fanatik, slepo niečo presadzujem, nikomu inému neakceptujem, neverím a môjim nástrojom je vlastne násilie. A to je jedno, že či je to takéto kultúrne násilie, čo vidíme my dnes, otvorená kultúra akože sa bráni, ale v podstate útočí, alebo je to normálne, že sa zoberú zbrane a ide sa von, alebo ako si spomenul to BLM hnutie, keď bolo, a potom Floydovi, tak jednoducho ten čierny scenár je, že tá spoločnosť si to bude musieť vyriešiť medzi sebou aj takýmto nepopulárnym spôsobom, alebo potom bude musieť prijať rázne opatrenia, ako si naznačil, dobre, bude zakázaná, postavená mimo zákon, tak to nebolo by to nič nové. Aj my tu máme na Slovensku takéto prípady. Aj pred druhou svetovou vojnou tu boli zakázaní komunisti napríklad. A po druhej svetovej vojne zase boli zakázané všetky ostatné strany, ktoré tu existovali a trošku povolili nejakej demokratickej strane a vznikol nový front. Čiže nie je to nič nové pod slnkom. Ostatne momentálne takto chcú riešiť stranu AfD, Alternatíva pre Nemecko. A to sú už opakované pokusy, že zakážu. A ľudia čo robia? Nič. No tak ich zakážu. Hej? A zrazu, keď majú zakázať nejakých progresívcov, tak zrazu tu máme pomaličky na námestiach ľudí, padá civilizácia, padá zemegula a podobne. Čiže oni majú to, čo vždy mali, a to je silná propaganda. Silná propaganda, aj keď ju tlačí veľmi malá skupinka ľudí. Lebo v skutočnosti ich je málo. No. Ja by som ešte chcela poprosiť, aby si porovnal, lebo ty si dieťa politického väzňa a vieš porovnať ten minulý režim a tento režim. Aký je v tom rozdiel? Aký je vôbec nejaký? Predtým tu bola asi silná propaganda z Ruska. Teraz je tu silná propaganda Sovietskeho zväzu. To je dôležitý moment. Teraz je to práve ten západ. Tak aký je tam rozdiel? No, ja by som to skôr porovnal na tom, a nech si záver urobia naši diváci. Zhodneme sa asi na tom, že ten bývalý režim bol totalitný. Že vlastne tá revolúcia socialistická spôsobila nastolenie totalitného režimu, ktorý mal isté charakterové črty. Bola tam cenzúra, položte si otázku, či je dnes cenzúra, alebo či sa vyskytujú prvky cenzúry. Bolo to presadzovanie jedného správneho názoru, bolo to určenie vnútorného a vonkajšieho nepriateľa, ktorý sa nálepkoval rôznymi difamačnými názvami, ako imperialista, buržoázia. Takže porovnajte, či aj dnes používajú takéto nálepky. Bola tam kriminalizácia. Ako si spomenul, áno, otec sedel za názory. Položte si otázku, či dnes rovnako spoločnosť nekriminalizuje nositeľov iných názorov. A v podstate bol tam aj teror. Vieme, že niektorí tí nepríjemní disidenti, ktorí sa odklonili od tej línie, či už to bolo v Sovietskom zväze, že prišli zabiť agenti
Trockého do Mexika. Alebo či to bolo aj v bývalom Československu, že prišli agenti a zabili v západnom Nemecku predstaviteľa slovenského štátu. A teraz tu máme Kirka, teraz tu máme pokus o kriminalizáciu Babiša, Fica koľkokrát chceli zatvoriť, Okamuru chcú zatvoriť len za nejaký plagát predvolebný. Takže porovnajme, ja mám jasno, ja som totalitu zažil, viem teda, ako to tam fungovalo a dnes, ak môžem odpovedať priamo na tvoju otázku, tak nie je podstatné, či niekto prevrátil kabát. Bohužiaľ v tomto priestore sa to dialo často, v stredoeurópskom priestore. Aj bratia Česi z najväčších obdivovateľov sovietskej kultúry, bolo tam najviac balalajkových súborov v bývalom východnom bloku, tak sú dneska najväčší rusofóbi. Takže ale nie je podstatné vlastne to, že niekto prevráti kabát z východu na západ a podobne, alebo z juhu na sever, a keď zaberiem aj Uhorsko a Maďarsko. Ale v podstate to, že vnímať treba tie totalitné prvky a kam to smeruje a treba brániť tú slobodu. A v podstate dnes iba vlastenci, ktorí nemajú ale ideológiu, ale sú súpermi. Zatiaľ bránia rodinu, bránia niečo, čo je normálne, bránia dokonca vedu pred pavedou alebo pred tzv. Vedeckým konsenzom. Stretnú sa 4 súdruhovia a povedia, že vymyslia si, že tu máme 12. planetu, tak zhodli sa progresívci, tak je tu 12. planéta napríklad. No? A bránia aj tú európsku pôvodnú civilizáciu. Voči práve týmto revolučným silám, ktoré, keď si zoberieme len tú históriu v cárskom Rusku, čo nasledovalo potom, likvidácia šlachty, prenasledovanie a likvidácia kláštorov, obmedzovanie viery a tak ďalej a tak ďalej. Čiže oni dnes si vybrali niečo iné a rovnako nás obmedzujú aj v slobode slova, aj v slobode prejavu, v slobode názoru, nálepkujú nás. Takže v podstate mám pocit, že história sa istým spôsobom opakuje, ale možno si zobrali to know-how, ako si zobrali neomarxisti od marxistov, že nemôžeme to robiť až tak krvavo, hej, že nezarežeme ich. Ale veď, keď im pustíme žilou, tak máme rovnaký výsledok. Hej? A vy to ako vidíte, pán Fendek? No, spomenul tu na jednu veľmi zaujímavú vec. Európsky kultúrny kód. To znamená, že ten európsky kultúrny kód je antika, grécka múdrosť, rímske právo, kresťansko a židovská kultúra a potom máme ešte aj osvietenstvo. To sú také základné piliere našej civilizácie. A všetky ideológie, hlavne totalitné, tak ten kultúrny pôvodný kód, ktorý je v podstate ako výrazom kultúrneho smerovania vo vzťahu, ako keby to bolo ideológia, ale nie je to, ideológia. Je to identita. Je to s čím sa identifikuje. Hej, tak. Sa zhodneme. Čiže toto je, čo my môžeme postaviť proti ideológie. Náš kultúrny kód. A brániť sa proti jeho przneniu, ako sa to robí v Anglicku, lebo Anglicko už není v podstate európska krajina. To je niečo myšmaš, nejaký mix Blízkoho východu s Afrikou. To už ťažko povedať, že to je európska krajina, že sú to tam Európania. Len doplním, Starmer, premiér, povedal, že britská vlajka dnes nepredstavuje Albion, a čo k tomu patrí, ale multikultúrnu rozmanitosť. To povedal premiér. Oni sú na svoju blbosť dokonca ešte aj hrdí. To som bol normálne šokovaný. Fakt, že oni sú na svoju blbosť hrdí a preto majú tam teraz také problémy, začínajú demonštrácie a skončí to možno občianskou vojnou. Jeden nikdy nevie. Ale čo je podstatné ešte voči, čo sa týka týchto progresívcov, že oni vyslovene vyzývajú k nenávisti a realizácii
nenávisti. To je úplne, to nemá nič spoločné so slobodou prejavu. To znamená, že keď ja budem žiadať vašu popravu niekde verejne, tak za to môžem pekne, krásne byť poťahovaný a aj odsúdený do väzenia. To nemá nič spoločné so slobodou slova. Môžete natárať všelijaké nezmysly, len nesmiete povedať, že no a ja tohoto človeka, to je fašista. Stačí, keď niektorý progresívec povie na Ela plus jeho stranu, že toto sú fašisti a tá extrémistická pravica, populistická extrémistická pravica a takéto záležitosti, tak to už nie je o slobode prejavu. To je hanobenie rasy, národa, politického presvedčenia a tak ďalej. To máme na to paragraf. Paolo, to je tá nenávisť, čo si spomenul. No. To je vlastne nenávisť, ako si, keď sme sem išli, tak sme si hovorili niečo, že vymyslia vlastne pojem extrémizmu, aby ťa mohli označiť za extrémistu. Že to nie je naopak, že pomenujem jav, teraz sa tu niečo objavilo, ako to nazveme ľudia? Nie, oni vedia, a toto je to rafinované, čo vlastne oni používajú tie nečestné prostriedky. K tomu teda budem citovať z toho Kirka, že Američania hovoria, nechcú vás zabiť, pretože ste fašisti. Oni vás nazývajú fašistami, aby vás mohli zabiť. No. A teraz európska paralela. V Európe sa nestrieľa zatiaľ, ale jedno porovnanie sa porovnáva samé. Nechcú zachádzať niektoré strany, pretože sú extrémistické. Oni ich nazývajú extrémistickými, aby ich mohli zakázať. Čiže účel svätí prostriedky. Toto je jasná vec a okrem toho tá základ radikálnej menšiny, tak v Amerike, keďže ten systém je najpriezračnejší, keďže majú dva politické subjekty, demokratov a republikánov, tak tamto najlepšie vidieť, že to rozpoloženie, protiklad, že republikáni, to je strana Američanov bez rozdielu. Černosi, belosi, všetci, ktorí sa cítia Američani, kdežto demokrati, to je strana radikálnych menšín. Radikálnych belochov, pozor. Aj belochov, to je ale radikálnych menšín. V princípe. A u nás, že to takto ako je, tak z toho dôvodu, že naše obyvateľstvo domáce ešte si nestíhlo uvedomiť, že máme síce 10, 20, 30 politických strán, ale mainstreamové strany, čiže konzervatívci v Británii, lejbristi, CDU, CSU a všetci ostatní, všetky klasické historické strany, ktoré v Európe existovali, prestali zastávať tú časť obyvateľstva, kvôli ktorým my vznikli, a stali sa nástrojom, ktorý presadzujú záujmy menšín. Čiže volí ich väčšina, ktorá nedošla na to, že oni nezastupujú ich záujmy, ale niekoho úplne iného. Ale prečo? Položíme si otázku. Lebo to je paradox. Ja som tiež pôsobil v politike a sú tam rôzne teda systémy ovplyvňovania alebo vedenia kampaní, ale to je tiež, ten dôvod je veľmi jednoduchý a to je, že vlastne väčšine spoločnosti vnútili výber menšieho zla. Že vlastne oni tým, že ťa nazvú extrémista, fašista, dezolata, ja neviem čo, tak vlastne ten človek si povie, preboha, tak dobre, nechcem voliť toho KDH, keď si vyberiem, veď on v podstate ani nezastupuje nejaké tie a nereprezentuje kresťanské hodnoty, ale nemôžem voliť tohto, tak budem voliť tohto. A toto je veľmi zlé, pretože to je ako keby si prišiel do obchodu
a prišiel by si s konkrétnou predstavou, že chcem bielu čokoládu. Nemáme bielu. Akú máte? No len čiernu. A orieškovú? Nemáme ani orieškovú. No tak mi dajte tú čiernu. Hej. A ty si chcel pôvodne bielu. A nakoniec to možno skončí tak, že ani čokoládu nemajú, teda, hej, a ponúknú ti len nejaké keksiky. A ty si spokojný s keksikmi. No. Ale tak to je asi možno, že už aj tak bežne v živote, lebo my môžeme jedine pracovať s kartami, ktoré máme, bohužiaľ. Ešte som chcela dodať jeden zo spôsobov, ako ovplyvňujú jeden tretí sektor, mimovládne organizácie. Ty si sa, Elo, v tom tiež dosť angažoval a pospájal tie rôzne mimovládky, lebo povedzme si na rovinu, nie sú to všetky mimovládne organizácie, ktoré ovplyvňujú tú politiku alebo ten systém. Ako tomu zamedziť? Lebo stále pôsobenie mimovládok? Áno, stále tu sú. No nebudem menovať, ale bolo jedno stretnutie pri večeri s jedným diktátorom. A istá osoba sa ho opýtala teda, že či sa niečo môže zopakovať. Budem teraz taký tajomný. Nechcem byť konkrétny. A on povedal, áno, zhrozené oči. Preboha, ako? No, vzniknú nadácie. Čiže jedným zo znakov toho, čo sme tu dnes popisovali, je angažovanosť. Čiže byť angažovaný v prospech nositeľov nejakých dogiem, ideologických konštruktov, aktivizmus, že teda idem aktívne do prostredia a vyhľadávam ovplyvniť niečo ako sekta. V podstate áno, táto časť politického spektra je vlastne názorovou sektou. Má svojho vodcu, spomenú si ideológia. Marx, Mao a Marquis. Áno. A samozrejme, že oni užší kruh, vonkajší kruh. Presne. Veriaci. Presne tak. Takže to je rebus toto. No, ale To je rebus, ale takýto. Že tie globálne štruktúry financujú tretí sektor. Keď spomenieme Kirka, sme boli aktualizovaní, tak tam už spomenuli Fordovú nadáciu otvorenej spoločnosti a myslím, že nadáciu Kochovcov, občas sa spomína aj Bill Gates, a to sú len špička ľadovca, áno, ktorí vlastne financujú mimovládky. Soros má v 123 krajinách svoje impérium a vlastne to sú všetko tie pôvodné nacistické. To sú vlastne takí tí agenti tých ideologických konštrukcií, ako sú napríklad, že ľudské práva. Tak ľudské práva tu vlastne tiež vznikli zo súperenia východu a západu, keď po helsinskom procese vlastne musel bývalý sovietský zväz uznať existenciu základných ľudských... Nemusel. No nemusel, ale realita je taká, že áno, neriešme detaily. Ale je to sranda. No. Je to sranda, áno. Ale a čo teraz? A tie ľudské práva vlastne predstavovali tí, ktorí vlastne pôsobili proti tomu režimu. Dnes ľudské práva vlastne chránia tých, ktorí vlastne pôsobia v prospech tých ideologických dogiem. Čiže úplne sa to otočilo. Oni si tú ľudskoprávnu agendu ideológovia a globalizátori si úplne že ukradli a práve cez tie mimovládky to sú také strážne psy. Nemusí to byť len Transparency International alebo nadácia Zastavme korupciu a Fair Play a ďalšie. Jednoducho ich skutočnou úlohou je strážiť to, aby politické sily, predovšetkým tie, ktoré sú vo vláde, sa neodklonili vo výkone svojej praxe a politiky, vládnej, štátnej a tak ďalej, mimo ten určený rámec, mimo ten mainstream, ktorý v pozadí určujú tí ideológovia. Čiže ako náhle príde Orbán a povie, že no, ja nepustím LGBT aktivistov na základné, stredné alebo vysoké školy, lebo mám pocit, že teda demoralizujú mládež. Už sa zatiahnu a už začnú pôsobiť. Už začnú štekať, začnú vydávať správy, právny štát a tak ďalej. A potom nastupujú elity,
ktoré sa oprú argumentačne o túto bázu. A to sa stalo aj Slovensku, keď Brusel teraz, myslím, že to bolo nedávno, prerokúval správu o stave právneho štátu na Slovensku na základe toho, že vyzbierali sa nejaké, ja neviem, či 5-10 mimovládnych organizácií plus angažované médiá a novinári dodali podklady a vidíme tú spoluprácu a potom ťa bičujú, aby si opäť zostala v tom koridore. Keď bola revolúcia, neviem, či si to niekto ešte pamätá, bol tam Kňažko a ten tak kričal z toho Vytvorte koridor. Vytvorte koridor. Dobre, z pohľadu takého bežného občana. To je vytváranie koridoru. Áno, z pohľadu takého bežného občana, ktorý si žije ten svoj jednoduchý život, nestačí teda vlastne len to, aby prestal byť manipulovateľný, alebo je to príliš ťažké, keď žijeme v tom systéme? A nie len ten bežný občan, ale v podstate aj ten politik, ktorý tu má akú takú moc. Ideš ty, či ja? Manipulácie to vždy boli. No dobre. Aj manipulovateľný, ale ja len krátko idem. Buď sa naučíte ovládať, alebo budete ovládaní. To je môj recept. Tak veľmi pekne povedané, že niekto naozaj musí urobiť niečo také, ako Donald Trump, nech akýkoľvek. Áno, nebudeme si nikoho idealizovať. Proste pre Ameriku momentálne je to požehnanie, keď sa tak vezme. Aj pri tých totálnych blbostiach, čo občas robí, ale je to pre Ameriku požehnanie a pre nás inšpirácia. Že naozaj nemusíme robiť všetko ako oni z diaľky, ale inšpirácia to obrovská je, len niekto by si mal dupnúť a ja si na to trúfnem, idem robiť také ako doník. Čiže stačí len zdvihnúť tie vidly, jak ty hovoríš? Presne. No. A ísť do toho. A prvá vec, čo je, tak treba useknúť zdroje. To je všetko. Keď ovládate zdroje, ovládate všetko. To znamená, keď niekto... Počúval som nejakú reakciu, dialog nejaký, už to bolo dávnejšie, mesiac o týchto financovaní mimovládnych organizácií. Že, no my sme dostali zo zahraničia od súkromníka nejaké peniaze, samozrejme v eurách, asi 500 000, ja už neviem presne, ale dosť. Ale no však to nie je žiadne ovplyvňovanie, to nie je presadzovanie nejakých záujmov. No ktorý blbec dá toľko peňazí len tak kvôli tomu, že nič od toho nechce. Hlavne keď je kapitalista. No teda to nie. Čiže človek, alebo politik, sa to volá dnes. Politik musí mať jednoducho v rukách takú moc, aby to mohol zrealizovať. On má verejnú moc. Moment, ale napríklad my tu máme bohužiaľ takú situáciu, že máme 3 vládne strany a ledva môžu vládnuť. No pokiaľ nemáš jednoznačnú prevahu v parlamente, áno, tak jednoducho nemôžeš... Máme zviazané ruky. Máš zviazané ruky. Môžeš mať ideologickú prevahu, to je viac ako prevaha v parlamente. Ale musíš, aby si to mohol vykonávať, musíš mať takúto moc. Čiže môžeš na Fica nadávať koľko chceš, no ale on sa pohybuje v rámcach, to je podľa môjho názoru, že jak sú nastavené tie mocenské záležitosti. Mal takú moc, len ju nevyužil v tom roku 2012 a 2016. Že vtedy sme ani netušili, že čo sa stane o 12 či 13 rokov neskôr. Nadácia otvorenej spoločnosti tu nosí peniaze a niekto ju tiež určil na rozdeľovanie významných peňazí. A keď sme pri Sorošovi, viete, s koľkými peniazmi začínala napríklad Charta, ako keď ju začal podporovať? S Havlom. $10,000 im dal. A že ukážte, čo viete a čo dokážete.
10 000. Teraz hovorí, že bežne hodia 4 milióna, 500 000. Tak vidíte, že z konca 70. rokov, kde stačilo $10,000, sme dneska skončili pri takýchto obrovských čiastkách. A čo sa týka obyvateľstva, no tak to viem 100%, mám to odskúšané. Osobne na jednom prípade jednej osoby konkrétne ľudia majú existenčné problémy a tie zaujímajú veci, ako prežiť a novinky najstaršie 1 týždeň alebo koľko. A potom počúvajú to, reagujú na to, čo už majú zafixované. Čiže propaganda. Čiže sme zase tam. To už je Pavlovov reflex, že Fico. A už to je, že Fico urobil toto, Fico urobil to, mafia. A potom, čo má ten Fico robiť? To ja neviem. Priznám sa, že neviem, ale možná, že by bolo vhodné sa nad tým zamyslieť a že OK, tak vy nie ste so mnou spokojní, boli by ste spokojnejší s týmto s absolventom pomocnej školy. Šimečkom. No dobre, lenže simulácia existuje. To je simulácia nejakých dejov. Aj vo fyzike, matematika, všetko takéto niečo existuje. Zasimulujme si. A že čo by sa stalo, keby zajtra sa stal premiérom Šimečka. Z ničoho nič. Bez vole, len tak. No garantujem, že by okamžite začali tie ich médiá písať o tom, aký máme úžasný ekonomický rozvoj a z Bruselu by prichádzali samé superlatívy. Bez pochyby. Zrazu. Nemuseli by urobiť ani nič. Mm-hmm. Čiže pokiaľ tí politici nebudú rozmýšľať v intenciách myslenia opozície, že oni to robia takým spôsobom, ako im je dovolené. To znamená, že niektoré veci už teraz by nemohli robiť. Ale sú tolerované, lebo to bolo vždycky tolerované a neurobia zmysluplný ideologický zápas, že proste, no tak ideme do toho, že my musíme im ukázať, no tak pozrite, však vy ste teroristi. Vy týmito slovami podporujete terorizmus, to nie sme my, keď sme na vás nahnevaní. Dobre, my po vás nestrieľame. Proste jednoducho tí politici, ktorí teda sa buď sú, alebo tvária sa, že sú vlasteneckí a podobne, tak no musia začať používať, ako hovorí Hercule Poirot, mozgové bunky a zdvihnúť zadky zo stoličiek, prechádzať sa, porozmýšľať a robiť. Nič im neostáva. Tak. Dobre, páni, tak už nás trošičku tlačí čas, ale budeme ešte pokračovať v týchto témach, ak dovolíte, lebo sme len načali to všetko, o čom by sme sa ešte aj naďalej rozprávali. Tak ďakujem veľmi pekne, pán Fendek, že ste k nám prišli. Ďakujem aj tebe, Elorafaj, že si prispel. Potešením. A verím teda, že sa uvidíme opäť na budúce a budeme pokračovať v týchto témach, ktoré sú asi nevyčerpateľné. No ale hlavne sú životne dôležité, pretože jednoducho, keď by hrozil zánik civilizácie, rozpad, vieme, čo sa stalo v starom Ríme, tak asi by sme nechceli opakovať tú históriu a vlastne o tom je aj naša relácia v súvislosti diskusných klubov s našimi hostiami. Takže ak máte pod seba zachovy, sledujte nás naďalej. Ďakujeme veľmi pekne. Majte sa. Dovidenia.